Hio! Hio! Není dobrý koník, že? Sa slabo hojdá. No? Máš ovečku a havinka? Už chceš ísť aj dole, tak poď. Krásny, dobrý deň vám želáme so Stelinkou. Išli sme po veľmi dlhom čase na našu tradičnú dedinskú prechádzku kolečko. Teraz je koľko? Asi pol jedenástej sme sa naraňajkovali a vybehli sme. A zdá sa, že dieťa má v paži toto ihrisko, lebo sa chvíľku pohojdala. Nechce sa ani šmiknúť. Na koníkovi není dobre, lebo sa slabo hojdá, tak táto, poďme preč, poďme sa radšej prechádzať. Však! Hačať? Hači, hači. Áno, pomôžem ti, neboj sa. Ahojte, vítam sa s vami aj ja, Mareka, a malinku ste už dnes videli. Zase neviem, čo som vám už hovorila ohľadom môjho ucha, ale neviem, hovorila som o tom uchu. Áno. A že nepočujem. No, stále nepočujem. Teda, na to ucho už trošku lepšie, ale stále je to len takých 50%, úplne toto mám zadudnené. A je to hrozne, hrozne nepríjemné. A chvíľa mi aj toto mi tak ako keby zalieha, ale toto mám úplne odpísané. Takže, neviem, no teraz momentálne to nemôžem nejako ísť riešiť. Ja som si aspoň pozrela na nete nejaké tipy a písali tam, že cibula sa má nakrojiť na taký plátok, priložiť k tomu uchu, zaviazať a nechať tak. Takže idem to vyskúšať, lebo nič iné tu momentálne nemám, čo by som mohla na tento prípad použiť. A ešte sa tam písalo aj o cesnaku. Tak vyskúšam jedno aj druhé. Dúfam, že mi to pomôže. Ešte tam písali naparovanie a peroxid vodíka kvapkať. Nemám peroxid vodíka a neviem, či by som do toho išla. Ale to naparovanie a tú cibulu idem skúsiť, lebo je to otrasne nepríjemné. Keď tam máte tak zalahnuté, ale popri tom, že to je zalahnuté, tak ešte máte aj taký pocit, ako keby ste boli v nejakej sklenenej nádobe strčení a absolútne nič nepočujete. Nakrájala som si takéto kolieska, som ináč strápata, lebo sa mi absolútne nechce teraz nejako o seba intenzívne v týchto smeroch starať. Mám si to takto. Ňufko, no? Si mi nemohol pomôcť. Potrebujem obviazať to s hentým obvezom. Tú cibulku? Hej, a toto mi tu prílož, prosím ťa. To má pomôcť? No. To je nejaký starý trik babičky? Áno, babičky, normálne mi to tam daj, haló. To sú nápady. No tak ja nemôžem byť hluchá. Teraz jak, takto? Počkaj. Teraz tu, teraz dole. Nie, mne to daj dole. Tuto. Kde to je? A čo tá cibulka tam má spraviť? Nemám potuchy. Ale jedno viem, vyzerám ako z toho rakúskeho hororu. Po mamičke. Ak ste ho nevideli, tak si ho pozrite, je to trošku desivé. Vyzerám ako drbko, ale človek, ktorý niekedy zažil, aké to je nepríjemné, byť bez sluchu, hodzajú na jednom uchu, tak ma pochopí. Nechám si to tam takú hodinku a uvidíme. Tak. Hrúza, no. Toto je inak tá koložvárska kapusta, ktorú som robila. Už včera sme ju jedli, len som vám zabudla ukázať. A je jej hojne. Takže budeme jesť asi ako plnenú papriku 3-4 dní. Ukážeš, ako si dávaš náramky, Steli? Ako si dávaš náramky, ukáž.
Tak. No, nádhera. Nádhera, takéto vy máte náramky, madám. Ó, a teraz na druhú ruku. Na druhú. Na tú istú. Jaj. Iba pekne urob moja, dobre? Tak. Áno, to sú rúžové. A v ručičke máš akú? Ukáž. Ukáž druhú kvetinku. Áno, tuto v ručičke. Tuto. Máš takú bielu. No? A kde je rúžová kvetinka? Tam je rúžová kvetinka. Zase sme mali nejaký debilný, moc presvetlený režim. Až teraz som si to všimla. Lebo za posledné dni aj sme došli do úplne stelinka. Povedali sme, že nebudeme trhať kvetinky. No. Už len tam sa jedna otrhla a teraz tejto si otrhla. To sme povedali, že nebudeme robiť. Ak kvetinku nepotrebujeme z nejakého veľmi vážneho dôvodu, tak ich nebudeme trhať. Alebo pokiaľ už nie sú nejaké, že odkvitnuté alebo niečo dobré, tak to keď pekne rastú, kvitnú, tak ich nebudeme trhať. To som chcela, že boli sme teraz v úplne inom svetelnom pásme, alebo ako to povedať. Tam na tej Kréte sme využívali úplne trošku taký iný režim. A hlavne aj tu sme došli a rýchlejšie sa tu aj zotmieva. Takže musím to teraz rôzne prestavovať. A musím si na to zase trochu zvyknúť. Tiež si musím zvyknúť aj na iné teplotné podmienky. A celkovo na prichádzajúci Mordor. Ja viem, že o tom stále hovorím, ale uvedomujete si, že čo máme teraz september. Tak ešte september až tak nerátam, ale teraz október. November, december. To sú 3 mesiace. Január, február a aj marec tam zapadá, lebo marec ešte býva taký, že zlý. Pozri sa, zase si vyhodila maca na zem. To si robila tiež na Kréte. No, chudák macko, bračekov. Teda. Čiže to je pol roka. Minimálne pol roka z roka. Žijeme my ľudia v tomto našom priestore na Slovensku a v okolitých krajinách žijeme pol roka v temnote. To je strašné. A potom, keď máte toho druhého pol roka, čo už má byť teplo, tak keď sa stane to, čo tento rok, že ešte v júni bolo chladno, tak ste proste úplne odpísaní. Máte 3 mesiace potom v roku teplo a môžete sa úplne zahrabať. To je to, čo mi naozaj tam v tých primorských miestach hrozne vyhovuje. To, že je dlhšie v roku teplo, to, že je až tak veľké teplo, to by som až tak nemusela, ale toto, že majú proste ten slnečný svit oveľa dlhšie. To je super. Vplýva to na všetko možné. A všimla som si inak, že keď som v týchto krajinách primorských, tak mám úplne iné vlasy. A vlastne asi aj pokožku. Len čo sme prišli teraz domov, tak zase tam mám taký chocholec. A tam sa mi tak prirodzene kučeravajú, lebo ja mám vlastne vlnité vlasy. A zo spodu ich mám kučeravé, ale to vy nikdy nevidíte, lebo to sú také už pofiderné kučery. Keď som bola malička, tak som mala úplne také kučeravé. Potom v puberte sa mi začali vlniť a vrch zostal taký ako keby rovný. Ale keď som v tých primorských krajinách, tak tam sa mi tak krásne fakt, že kučeravejú. A celkovo ma tam prestala svrbieť hlava. To som vám chcela povedať. Som mala teraz ten problém, tak si predstavte, že ma prestala svrbieť hlava. A to som sa v mori kúpala noraz. Hej, takže pecka, dúfam, že mi to čo najdlhšie vydrží. Čo nám to tu zase narastlo? Pozrite, to sme už vytrhali,
No veru, veru. Pozri, čo tu porastlo. To je čo? A viete, čo ma štve? Že furt a väčšine tu niekto hádže špáky. Jeden špák. Druhý špák. A teraz vidím tretí špak. Toto je akože súkromný pozemok a niekto normálne tu furt chodí a hádže tu špaky. Ja to nechápem. Tak aby nebolo málo, tak tu som našla ďalší. Ďalší špak. Musím sa ísť pozrieť, či to je tá istá značka. Ale viete, čo by ma zaujímalo ešte? Že čo je, pozrite, koľko som tu toho vytrhala aj tam spredu. Čo je toto za rastlinka, by ma zaujímalo. Som ju tam pôvodne chcela nechať a potom som ju nejak omylom vytrhla v zamyslení. A by ma to zaujímalo strašne, že čo to je za rastlinku. Má také žulové tie listy. To vôbec ju nechce zaostriť. Skúsim ju dať takto. Má také žulové tie listy.